Detské oddelenie Hornozemplínskej knižnice vo Vranove nad Topľou sa opäť ocitlo pod vodou. Potom, ako bolo vytopené kvôli pretekajúcej a nezaizolovanej streche na Mestskom dome kultúry, bolo presťahované na chodbu. 15. septembra sa malo vrátiť do svojich priestorov, čo sa však nestalo. Zatečené steny, zamoknutá omietka a ďalšie škody sa do poriadku nedali. A aby toho nebolo málo, v utorok 17. septembra o 17. hodine prišla silná búrka a tá spôsobila ešte väčšiu pohromu. Nalialo sa nám to do, tentokrát už nielen na detské oddelenie, ale aj do estradnej sály, na chodbách. Čiže teraz napríklad už začali presaky aj v kinosále, konkrétne v priestoroch premietacej technológie, z čoho najväčšieho baví. Zamukla nám elektroinštalácia, mimo činnosť sa dostal jeden z rozvádzačov, ktorý je celý premočený. Celú noc bojovali zamestnanci knižnice a Mestského domu kultúry s valiacou sa vodou. Vyzbrojení vedrami, ochranou fóliou a handrami robili, čo sa dalo, no škodám, ktoré vznikli, zabrániť nemohli. Škody, ktoré vznikli zatečením, máme prísľub od dodávateľa rekonštrukcie, že bude rekonštruovať na vlastné náklady alebo odstráni tieto škody, a škody, ktoré vznikli na materiálnom vybavení, si uplatníme v poisťovni. Ešte v novembri minulého roku uznala dodávateľská firma reklamáciu na nekvalitne odvedenú prácu. Strecha však stále opravená nie je. Mesto ako také je absolútne nespokojné, pretože tie jednania o oprave tejto strechy trvajú už dlhšiu dobu. Zatiaľ boli písomného charakteru, boli osobnými stretnutiami, prísľubami riešené a podobne. V poslednom čase ale firma, ktorá nastúpila túto strechu, v podstate zdemolovala, dala do takého stavu, že všetko zateklo. V subdodávke bola urobená strecha absolútne nevyhovujúco. Dodávateľ, ktorý mal odstrániť tieto nedostatky, ten termín nedodržal. Čiže tá spoločnosť rozviazala kontrakt s týmto subdodávateľom a zazmluňuje teraz nového dodávateľa na totálnu rekonštrukciu strechy, ale dovtedy by malo dôjsť k zabezpečeniu strechy provizornou izoláciou proti ďalšiemu zatekaniu. Najnovšie stanovila dodávateľská firma termín komplexnej rekonštrukcie strechy najneskôr 7. októbra. Vzhľadom na hrozbu jesenných dažďov a prichádzajúcu zimu je to naozaj o 5 minút 12. Zvodňujú to tým, že musí byť technologický postup nový, musí sa zvoliť nejaké iné prekrytie tejto strechy, pretože je to vážny problém a určite to nechceme riešiť na jeden rok. Firma sľúbila, že posledným termínom, ktorý sme ochotní akceptovať, je 7. október. Ak sa tak nestane? Potom, ak sa tak nestane, samozrejme, mesto už bude musieť pristúpiť k iným podmienkám a zrejme budeme aj tú firmu buď žalovať alebo sankcionovať.